Ak sa začneš budiť presne o 3:15, už je neskoro. Horor 3:15 zomrieš vychádza z prípadu, ktorý sa naozaj stal a realita bola ešte horšia než film. Písal sa rok 1974. V mestečku Amityville Ronald DeFeo počas noci zastrelil svojich rodičov a 4 súrodencov. Všetci boli nájdení ležiaci na bruchu, zastrelení v spánku. Nikto sa nezobudil, nikto neutiekol. Ronald neskôr tvrdil, že ho k vraždám naviedli hlasy, ktoré nedokázal umlčať. O rok neskôr sa do domu nasťahovala rodina Lucových. Spočiatku boli šťastní, no čoskoro sa v dome začali diať veci, ktoré si nevedeli vysvetliť. Nábytok sa sám presúval, z miestností sa šíril zápach a otec rodiny sa každú noc budil presne o 3:15 ráno. Neskôr zistil, že práve v tomto čase došlo k vraždám. Situácia sa zhoršila, keď matku rodiny napadla neviditeľná sila. Kňaz, ktorého požiadali o pomoc, odmietol vstúpiť do domu. Tvrdil, že počul hlas, ktorý mu prikázal okamžite odísť. Rodina dom opustila po 28 dňoch. Polícia ich výpovediam neverila a tak ich podrobili detektoru lži. Výsledok? Všetci hovorili pravdu. Dom v Amityville stojí dodnes. Zmenili mu adresu, zrekonštruovali ho, no len málo kto sa v ňom odváži prenocovať.